Takže predstavím vám 3 druhy detských tabletov hračieka na výučbu angličtiny. Jeden veľmi tenučký, 9 €, predná časť ružová, zadná biela, a schvál som tam nedal kryt, aby som tie baterky vybral. Je aj podsvietený, tu sa zapína, môže vidieť aj to podsvietenie. Je tu klavír a rôzne funkcie na pridávanie zvuku, melódie. 9 €, tenký, podsvietený. Potom tu mám 2 druhy. Biela predná časť, zadná ružová, alebo zadná oranžová. Skúsim prehodiť baterky friško, nech ukážem aj ten. Už sa mi to podarilo. Ten tiež má rôzne funkcie. Učí to deti rozprávať, dá sa tiež na ňom pridávať hlas, rôzne pesničky a rôzne módy. Čiže je k tomu samozrejme aj kryt na baterku, dal som to tam takto. 8 €, aj tento ružovým zadkom, aj oranžovým. Takéto krabice sú k tomu. Tu je ten 9 € s krabicou, rúžový predok, zadná časť biela a ten je podsvietený 9 €.